Koľko hodín sa oni furt malujú to, ešte? To sa pýtaš si už... tam mesiac a pol? Nemali im tie šminky dojsť už po dvoch týždňoch? Čo si robia vlastné? Že z brezovej kôry si nastrúha alebo uhlíkami sa? Čím sa ešte malujú? Chlapi tam nemajú trička, ten sluhovský mundúr je už iba taká malá oný, lajblik, kravata, jak má farár. Ale oni majú furt ešte full proste 12 kolor na ksicht. Takže ja som zvedavý, či toto im bude chutiť. Mne sa páči, ako hospodár odhadol ich vzťah k alkoholu a nedal im páliť proste domácu. Áno, jasné. Ale začal, že vieš čo má najmenej chlastu? Hej. Čo má najmenej chlastu a môže mi to nechať vyrobiť, ale nebudú zrity jak dogy, že 2 týždne non-stop proste. Mám pre teba extra materiály, Kuby, týkajú sa kúpeľne Azria Emmy a až teraz, aj napriek tomu, koľko času tam trávia, si uvedomujú, kde v tej kúpeľni sú vlastne kamery. Nie. Áno. Pustím ti. Ježiš, ne.